Košiciach pribudnú ďalšie 3 kilometre vynovených ciest. V závere augusta sa v Košiciach začína so súvislými opravami 4 ciest a priľahlých chodníkov za takmer 6 miliónov eur. Nový asfaltový koberec dostanú spolu 3 kilometre komunikácií na uliciach. Rastislavova a Cintorínska v mestskej časti juh, za štadiónom v mestskej časti sever a vnútorná americká trieda v mestskej časti sídlisko Ťahanovce. Stavebný ruch a s ním súvisiace dopravné obmedzenia si motoristi najskôr všimnú na Rastislavovej ulici medzi križovatkami so Štúrovou a odbočkou k bývalému hotelu Strojár. Počas 1. októbrovej nedele, kedy sa v Košiciach pobeží 102. ročník Medzinárodného maratónu mieru, bude Rastislavova ulica prejazdná bez obmedzení. Následne budú práce na tejto ulici pokračovať. Súvislé opravy ďalších ulic budú plynulé nasledovať. Rekonštrukcia komunikácií v meste Košice 2025 bude mať najbližšie 3 mesiace na starosti spoločnosť Cesty Košice, ktorá spomedzi 4 zúčastnených firiem uspela vo verejnom obstarávaní. Bola o vyše 26% lacnejšia než predpokladaná hodnota zákazky. Mesto Košice bude práce financovať z dodávateľského úveru, ktorého splatnosť je 10 rokov vo forme 120 rovnomerných mesačných splátok. Priebeh týchto prác v jednotlivých mestských častiach budeme sledovať a podľa možností budú uverejnené na tomto kanáli. V závere tohto videa nájdete fotodokumentáciu s obmedzeniami v doprave, ktoré začnú platiť v prvej etape týkajúce sa rekonštrukcie cesty na ulici Rastislavova. Tieto dopravné obmedzenia budú v platnosti od 29. augusta 2025 a potrvajú do 3. októbra 2025.